V tejto kapitole si ukážeme základné techniky retuše. Máme otvorený Adobe Photoshop a v ňom súbor z predošlej kapitoly. A máme tu mladého chlapa, ktorý vyzerá celkom prirodzene, preto budem u neho retušovať len drobné detaily, aby som jeho prirodzenosť nezničil. Úplne najprv si znova zduplikujeme vrstvu. Okay. A začneme najprv s drobnosťami. Priblížime si ho pomocou Alt a kolieska myši a odstránime drobné detaily ako zopár výrážok, nejaké materské znamienko a podobne. Vhodné nástroje na to sa nachádzajú v paneli tu. Sú to Spot Healing Tool, Healing Brush Tool a Patch Tool. Môžete si vyskúšať každý z nich, čo ktorý robí. V podstate robia všetky to isté, akurát sa s nimi inak zachádza. Ja mám najradšej Patch Tool, ktorý vám ukážem, ako funguje. Priblížime sa ešte viac a označím toto materské znamienko. Idem z nástrojov dovnútra výberu, kliknem myšou a potiahnem niekde, kde je podobná farba tej, ktorá tam bola predtým. Pustím myš a to je všetko. Takto podobne upravím ďalšie detaily. Určite si skontrolujte, či máte čistý monitor, aby sa vám nestalo, že budete retušovať bordel na monitore. To môže byť tak na základ všetko, čo som chcel upraviť. Pozerám, že tu som to asi trochu zle vyrezal. Tak to bude fajn. Túto vrstvu si premenujeme na Clean Details, pretože je momentálne bez drobností a budeme ju potrebovať neskôr. Takže ďalej už do nej zasahovať nebudeme a znova si ju zduplikujeme. Tieto pôvodné vrstvy môžeme skryť zatiaľ. A teraz skúsime vyretušovať tento odlesk. Na to použijeme Clone Stamp Tool, zväčšíme si štitec a neprehľadnosť si dáme úplne maličku, ja neviem, asi tak 8%. Na tejto strane čela máme trochu svetlejšiu pleťovku, na tejto strane čela máme tmavšiu. To znamená, že my medzi týmito dvoma farbami chceme urobiť prechod a tým zakryť tento výčnelok. Urobíme to tak, že najprv klikneme ľavým tlačidlom Alt niekde, skadiaľ chceme naberať tú farbu, napríklad stadiaľ, a urobíme zopár ťahov myšou do tejto strany. Takisto to urobíme zo strany opačnej. Nabereme si svetlejšiu pleťovku, kde odtiaľ, a znova po kúskoch po trošku sa snažíme doladiť tú farbu. A tento proces opakujeme, pokiaľ nie sme spokojní. Pozrieme sa, čo sme zatiaľ urobili a zapneme si vrstvu pod našou a vypneme si vrchnú. Vidíme, že sa nám náš odlesk podarilo celkom eliminovať. Ešte je tu trochu neprirodzenej farby, tak to doladíme. A to by aj mohlo stačiť. A podobne si vyretušujeme aj kruhy pod očami. Znova. Zmenšíme si náš Clone Stamp Tool asi na toľko, na 55 pixelov. A postup je podobný. Tu máme jednu farebnú intenzitu, tu máme druhú a snažíme sa ich zrovnať. Čiže znova si naberieme farbu svetlejšiu a kreslíme do našich kruhov. Naberieme si farbu aj odtiaľ. Pozrieme rozdiel.
Myslím, že to je v pohode. A takisto urobíme aj druhé oko. Tu si všimnime, že pri fotografii nám ide tieň z nosu pod oko a tým pádom nám tu vytvára ten kruh. Takže asi najlepším spôsobom, ako to zamaskovať, bude, že ten tieň rozťahneme ešte trochu viac pod oko. Zväčšíme si Constant Tool. Samozrejme, mohli by sme sa pozrieť, či nie sú ešte nejaké artefakty na obleku, prípadne na prste a podobne, ale nebudeme zachádzať až do takýchto detailov. Všimnite si, že keďže sme toho pána trochu vyretušovali, tak to čelo je hladšie, kruhy pod očami sú hladšie, proste stratila sa tá štruktúra pleti, ktorú sa tam budeme snažiť znova navrátiť. A na to nám poslúži práve tá vrstva Clean Details, ktorú sme si nechali v zálohe a teraz si ju 3-krát zduplikujeme. a presunieme na vrch a ukážeme si takú rýchlu fintu, ako navrátiť štruktúru znova našej pleti. Označíme sa len jednu vrstvu a v menu Filter Other vyberieme High Pass Filter, ktorý nám vytvorí takúto divnú postavu. Je to filter, ktorý nám zvýrazňuje hrany v našom obraze. Stavíme si niečo jemnejšie, asi len 1,4 pixela. Dáme OK. A dáme túto vrstvu prelínať so spodnými pomocou Blending Mode Overlay. Ak tú vrstvu vypneme, vidíme, že tvár je hladká. Ak ju zapneme, vrátilo sa do nej trochu štruktúry. Obdobne budeme postupovať s ďalšími vrstvami, kde znova aplikujeme High Pass Filter, ale nastavíme si trochu vyššiu hodnotu. Znova dáme metódu Overlay. To isté urobíme pri poslednej vrstve. Teraz tu máme aplikované 3 vrstvy, ktoré nám výrazne dodali štruktúru nielen do tváre, ale aj do kravaty, do obleku a všade. Skúsme si ich vypnúť a zapnúť. Ten rozdiel je viditeľný a až príliš silný. Toľko toho až nechceme. Preto si u jednotlivých vrstiev stiahneme ich neprehľadnosť. Pri tých silnejších dáme neprehľadnosť úplne minimálnu, čo okolo 20%, možno aj menej. A pri tej najjemnejšej vrstve stiahneme neprehľadnosť len trochu. Pozrime sa, čo sme spravili. Štruktúra do tváre sa nám vrátila a nie je to až také agresívne. A to je vlastne všetko k základnej retuši fotografii. Ešte si upracujeme vrstvy a vytvoríme si skupinu, ktorú nazveme Backup. Do nej označíme a vložíme spodné 2 vrstvy, ktoré nám slúžia len ako záloha. Vrstvu vypneme a vytvoríme si ďalšiu skupinu, ktorú nazveme Suit a do nej si vložíme ostatné vrstvy. Všetky necháme zapnuté a náš súbor si uložíme.